V srdci svetu sa nachádza výkonný systém reaktivity. A tento systém reaktivity udržuje dom synchronizovaný so stavom aplikácie. Napríklad ten stav sa môže meniť v súvislosti s udalosťou. Ukážeme si to na príklade, kde najskôr musíme priradiť k tlačidlu ovládač udalosti. Dáme on, dvojbodka, meno udalosti a priradíme ako reakciu tento ovládač udalosti. Spracuj kliknutie. Tú funkciu tam nevoláme, pretože sa zavolá, keď nastane udalosť kliknutia. Preto tam nedávame tie okrúhle zátvorky. Ešte musíme upraviť ten ovládač udalosti. Zvýšime tu počítadlo o 1. Máme tu ešte tento riadok kódu, kde sa vytlačí na tlačidku číslo a toto je ternárny operátor otáznik. Zistuje sa, či počet kliknutí sa rovná jednotke a ak áno, tak sa napíše krát v jednotnom čísle, inak krát v množnom čísle. Môžeme si to vyskúšať. Time, aké bude druhýkrát, times.